S rokmi mestu pribúdajú rôzne zariadenia a medzi také zariadenia patria aj detské ihriska, z ktorých práve máme z roka na rok, aspoň teda mne z toho vonkajšieho pohľadu sa zdá, že ich máme stále viac a viac. A to by mala byť práve naša dnešná téma, teda ihriska v tomto meste alebo ihriska, ktoré spravuje mesto. Koľko teda takýchto ihrisk rôzneho typu je v správe mesta? No, správe mesta sú v prvom rade detské ihriska, 4, ktoré sú oplotené, udržiavané, pravidelne kontrolované a revidované. No hneď povedzme, že kde sú tie 4 ihriska? No, 4 ihriska, o ktorých hovoríme. Jedno je na ulici Mierovej, jedno je na ulici Fráňa Krála. To najväčšie, potom je na konci ulice Fráňa Krála pri Cintoríne, to je tiež také menšie ihrisko, ktoré skôr prislúcha tým bytovkám, ktoré tam v okolí sú. A priebežne na ulici Slobody je tiež v takom trojuholníku zelene je jedno ihrisko, menšie, ale teda využívané teda mamičkami s deťmi, navštevované. Čiže to sa rozprávame o tých detských ihriskách, ale vy máte v správe aj iné ešte, hej? V správe ako také je aj multifunkčné ihrisko na teda prevažne loptové športy. Tiež je oplotené, to má v správe mesto rovnako, nie priamo naše oddelenie, ale je kontrolované, je zabezpečovaná čistota toho ihriska, jednoducho bezporuchovosť a má takisto svoj prevádzkový poriadok. Týchto 5 ihrisk, ktoré sme teda povedali, každé má svoj prevádzkový poriadok, otváraciu, zatváraciu dobu, kvôli bezpečnosti sú oplotené. Hlavne sa snažíme zabrániť vandalizmu, čo je veľký problém v tomto meste. Kontrola hlavne pred neželanými návštevníkmi. No, táto otváracia doba sa mení počas roka. Z jarného obdobia je to samozrejme záleží od dĺžky dňa. V letných mesiacoch je to najdlhšie do tej 8 hodiny, ale každý deň počas roka sa otvára ihrisko o 8 ráno. Počas nepriaznivého počasia je ihrisko zatvorené detské. No, to sme vlastne hovorili o všetkých ihriskách, tieto všetkých detských ihriskách, čiže áno. Nie o tom multifunkčnom, hej? To multifunkčné je skôr na vyžiadanie, si myslím, nejakého teda času návštevy. Kvázi na objednávku, dá sa to aj takto povedať, treba sa dohodnúť, to sa dohaduje na oddelení kultúry, to zostalo pod správou oddelenia kultúry. S pánom Pieckom alebo s pánom inžinierom Lukým sa dá o tomto dohodnúť. Myslím si, že oni sú kompetentní v tomto, kto môže otvoriť toto ihrisko a poskytnúť návštevu tohto ihriska. Dobre, aby sme teda boli kompletní, tak mesto má v správe, teda a nespomenuli sme to, najväčšie športové, teda celý športový areál, dalo povedať. Celý športový areál, ale tak to občania vedia, že slúži primárne na futbalový účel, alebo teda účel futbalovému klubu. Potom je to motoklub, speedway klub, v rámci areálu je kolkáre, ktorá je teda tiež často a pravidelne otvorená, sprístupnená verejnosti. No a takisto tam funguje športový klub paraolympijskej prípravy, ale nemusia tam byť návštevníkmi len takíto záujemcovia, ale aj teda je to rôznym vekovým kategóriám otvorené. Podľa rôznych športov a krúžkov majú tiež svoj interný harmonogram a svoje časy, kedy sa dá aký šport vykonávať v týchto priestoroch. Potom ešte v rámci veľkého športového areálu má centrum voľného času, prenajme tu nejakú plochu, ktorá slúži a mala by slúžiť na nejaké cyklistické športy alebo cyklošporty.
v rámci teda nejakého možno učenia sa, jazdenia. A no, v podstate bajkistický krúžok tam majú a chodia tam trénovať za štadión, za tribúnu. Tiež je to v rámci centra voľného času teda samozrejme a majú tam poverenú osobu, ktorá zabezpečuje prístup k tomu. Mestský športový areál je otvorený od 8 hodiny ráno do 16 hodiny po obede. Pokiaľ nie sú iné akcie, alebo teda pokiaľ nehovorí aj organizačný poriadok inak, alebo si túto plochu alebo tento areál neprenajme alebo nevyhradí jeden zo športových klubov, ktorý je tam ako trvalý nájomník alebo dlhodobý nájomca. No jasne, tieto športové ihriská, tie v podstate tie sú takto organizované, ako sme teraz povedali, a poprenajímané, tie nás a mňa momentálne nebudú zaujímať. Poďme sa trošku povenovať práve tým detským ihriskám, tí sme povedali, že sú štyri. Po celom území, tak najväčšie, pristavme sa hneď pri tom najväčšom centrálnom ihrisku na ulici Frana Krála. Tam je teda asi aj najviac tých, myslím, detských zostáv a asi aj najviac problémov tým pádom. Je tam, alebo sú na tieto ihriska učení aj správcovia? Áno. Čo sa týka správovania ihriska, to momentálne ešte je v stave riešenia. Nerád by som sa konkretizoval, nerád by som sa vyjadroval konkrétne k tejto záležitosti. Budú ku každému ihrisku, ako aj k tomuto, poverená alebo poverené osoby, ako hovorím, otvárania, zatvárania toho ihriska, kontroly herných prvkov každé ráno, v podstate bezpečnosť, aby bola na prvom mieste dodržaná. Čistota ihriska, samozrejme, keď to vysýpanie smetných košov v letných mesiacoch a počas vegetačného obdobia, kosenie a vlastne udržba toho trávového porastu, aby bol čo najnižší a najprimeranejší, hlavne pre tie detské vekové kategórie. Čo sa týka udržby, potom samozrejme je to, podlieha to aj nejakým kontrolám a nejakým normám, aby teda aj tie prvky boli natoľko pripravené, aby sa deti na nich bezpečne mohli hrať. Samozrejme je to ošetrovanie nejakého teda dreva, výmena lanových prvkov, ako teraz aktuálne sa aj rieši. A potom výmena zostáv ako takých ešte v celku není potrebná. Zatiaľ podliehajú všetky tie prvky čiastkovým rekonštrukciám alebo čiastkovým opravám. Plánuje sa určite v budúcnosti aj osadenie nejakých nových prvkov, doplnenie toho ihriska o nové zostavy. No ja neviem, síce nie som odborník, ale teda aspoň predpokladám, aj čo sa týka hygieny, bezpečnosti a tak ďalej, že to, čo ste vy tam zaviedli, nejaký prevádzkový poriadok, že to nie je len niekoho výmysel, tunajší výmysel, že to podlieha, alebo teda robili ste to podľa nejakých asi predpisov. Áno, na to je technická norma, ktorá ukazuje a hovorí aj o tom, že tá revízia musí byť každý rok. To ihrisko potrebuje svoj prevádzkový poriadok, svojho nejakého zástupcu, ktorý za to zodpovedá. A každý ten prvok takisto má aj nejakú hranicu vekovú, ktorú môžu na ten... Životnosť. A teda aj životnosť teda toho prvku. Tá je pravidelne teda kontrolovaná, no ale takisto každý ten herný prvok podlieha aj teda možnostiam, koľko detí a aké veľké deti sa môžu na tých prvkoch hrávať. Čiže každopádne je potrebné skôr ako navštívia, no samozrejme hlavne rodičia, aby si naštudovali teda takýto prevádzkový poriadok toho ihriska, do ktorého idú. Ten prevádzkový poriadok tuším nájdu aj na internetovej stránke mesta. Áno, myslím si, že je zverejnený. A skrátený prevádzkový poriadok je na tých ihriskách, priamo na ihriskách. Hlavne tam je asi popísané veková hranica, ktorá je, alebo ktorej vekovej hranici slúži to ihrisko, to celé ihrisko ako celok. No.
Čiže to je tak nejak vekovo prispôsobené, že ano. Nie sú tam zostavy, ktorá zostáva, táto zostáva je na do 3 rokov, táto je do 6, to tak nie je, hej? Ono, väčšinou tie herné prvky sú od 3 rokov do, povedzme, do tých 12, niektoré do 15 rokov. Čiže, dobre, a spýtam sa teraz vyslovene na rovinu, vo všetkých ihriskách má mesto Žarnovica všetko v poriadku, teda spĺňa ju všetky tieto zostavy a celé ihriska v podstate normy? Detské ihriska, áno, normy spĺňajú. Detské ihriska, tie oplotené, podotýkam, prešli minulý týždeň revíziou. Máme už aj správu z tejto revízie. Vlastne dve ihriska prešli na výbornú, ďalšie dve sú vyhovujúce na vlastne užívanie. Každý rok vzniknú nejaké drobné či už závady, alebo nedostatky, alebo tým používaním nejaké drobné poškodenia, ktoré sa priebežne odstraňujú počas roka. Dokonca aj ihriska, alebo jedno ihrisko, ktoré aj nie je teda oplotené, spĺňa tieto normy a bolo kontrolované takisto. To je pri zdravotnom stredisku konkrétne. Sú potom aj nejaké zostavy ako hojdačky a pieskoviska. Asi dva prípady, čo som ja teda zaznamenal v rámci mesta, čo majú jednotlivé vchody alebo jednotlivé bytovky zriadené pre svoju vlastnú potrebu. To už nekontroluje mesto a za to už skratka nezodpovedáte. Za to si zodpovedajú tí jednotliví občania, ktorí si zriadujú tieto jednotlivé prvky. No najviac asi, čo vždy teda rezonuje a čo hlavne tých rodičov, mamičky zaujíma pri malých deťoch, je piesok, pretože tam asi teda najčastejšie dochádza k niečomu, teda tie deti, no ten piesok veľakrát si dávajú aj do úst a tak ďalej. No a tým pádom ich zaujíma teda tá čistota toho piesku, tak ako sa vysporiadávate vy s týmto? Je to nejak si pravidelne kontrolované, dokonca čistené alebo vymieňané? Je to, ako hovoríte, je to často navštevované miesto tými deťmi od tých najnižších vekových kategórií. Na toto tiež je prísna norma, aj príslušná a prísna norma technická, ktorá hovorí o tom, aby sa ihriska alebo piesok v tých pieskoviskách na ihriskách menil každý rok, čo sa mesto teda snaží zabezpečovať. A musí dochádzať aj určitému spôsobu čistenia toho piesku a počas roka tiež raz týždenne alebo raz za dva týždne sa ten piesok premýva čistou pitnou vodou, podotýkam pitnou vodou, aj sa to teda plánuje aj v tejto sezóne uskutočňovať takýmto spôsobom. Nemôžu sa na to používať žiadne chemické prvky, ani nejaké chlóry, sava a podobne, ako sa to v minulosti riešilo. Čistá pitná voda v súčasnej dobe. Čiže skratka aj piesok spĺňa normy, hej, teda áno, mal by áno. byť relatívne čistý. Hej. Aj samotný piesok alebo zakúpenie piesku nemôže byť niekde zo stavebnín, malo by to byť proste piesok určený na tento, hej, musí byť čistý, klasický žltý piesok, nemôžu to byť žiadne náhrady piesku alebo nejakých riečných štrkov, pieskov a podobne, musí to byť klasický žltý kopaný piesok. Dobre, čo pripravuje mesto, ak teda pripravuje mesto v novej sezóne v tomto roku, alebo možno do najbližších rokov, narážam práve na zakúpenie ďalších zostav, alebo možno na vybudovanie nového ihriska niekde na úplne novom mieste? Nové ihrisko zatiaľ nie je v pláne. Snažíme sa udržať tieto 4 ihriska v chode, a bezpečnom chode hlavne. Je tu nákladná činnosť, komplikovaná aj na personálne obsadenie, nakoľko to ihrisko treba odomknúť a zamknúť každý deň, aj piatok, aj sobotu, aj cez sviatok. Je to náročné aj ustrážiť, aj teda, ako hovorím, personálne obsadiť. Takže pokúšame sa hlavne zabezpečiť hladký chod týchto ihrisk a tento rok určite na najväčšom ihrisku na Frane Krála dojde k rekonštrukcii prvkov a
No, o nových prvkoch sme hovorili, aj samozrejme, že sa plánuje aj doplnenie, ale konkrétny termín ani konkrétny prvok zatiaľ ešte nie je stanovený. Takže predpokladáme, teda, že ani tento rok to ešte tento ani rok, nebude. Možno v druhej časti roka sa niečo k niečomu takému dôjde, ale teda len doplnenie herných prvkov na existujúcich ihriskách. Dobre. Tak ja myslím, že by to mohlo stačiť pre tú informovanosť obyvateľov a hlavne teda rodičov. A ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja.